Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel série podsérie Vakata Slovensky. Vďaka tejto sérii sa konečne dozviete, ako počítať, čítať JavaScript. Táto séria je určená pre všetkých, ktorí túžia po duševnej potrave, ktorí majú radi dobrovoľnú samotu a učenie. Samota podporuje kreativitu a produktivitu. Sme v kapitole jednotkové testovanie. Pri jednotkovom testovaní ide o to, že máme nejaké vstupy a očakávané výstupy a zisťujeme, či jednotka kódu, čo môžeme dáme tomu funkcia, nám dáva očakávané výstupy. Výstupy zhodné s tými výstupnými údajmi. Dáme sa do levelu 1. Najskôr si povieme, čo tu vlastne máme. Máme vstupy, vstupný objekt, výstupný objekt. A vidíme, že tie hodnoty sú dvojnásobné. Ale máme tu funkciu, ktorá nám vracia trojnásobok. Takže tá implementácia asi nebude správna, pretože testom prejde iba tá 0, 0 krát 3 je 0, ale 1 krát 3 je 3, to nebude pasovať, 2 krát 3 je 6, ani to nebude pasovať. Vytvoríme si najskôr ten objekt s vlastnosťami 0, hodnotou bude 0, číslo 0, potom vlastnosť 1, hodnotou bude číslo 1. A nakoniec vlastnosť 2, hodnotou bude číslo 2. Môžeme deklarovať globálnu premennú vstupy. Priradíme referenciu na ten objekt. Teraz ideme na objekt výstupy, vytvárame objekt, vlastnosť 0, hodnotou bude číslo 0. Potom ide vlastnosť 1, hodnotou bude číslo 2. Vlastnosť 2, hodnotou bude primitívna číselná hodnota 4. Môžeme deklarovať globálnu premennú výstupy. Priradíme referenciu na ten výstupný objekt. Na riadku 11 chceme deklarovať funkciu. Hodnotou bude referencia na funkciu. Takže nechceme deklarovať funkciu, chceme deklarovať premennú. Takže najskôr vytvoríme tú funkciu na riadku 11. No a teraz môžeme deklarovať tú premennú s typickým názvom pre funkciu f a pridadíme referenciu na tú funkciu. No a ešte tu máme na riadku 14 tú testovaciu funkciu. Chceme ju pridadiť do premennej bashtest. Takže najskôr si vytvoríme tú funkciu. Je to riadok 14. A deklarujeme premennú bashtest. A priradíme referenciu na tú funkciu. Dobre, show začína na riadku 21, kde tu funkciu bashtest voláme. Pozrieme si, či máme v dispozícii všetky argumenty. F-ko máme. Vieme zistiť, čo je vstupný údaj. Vieme zistiť, čo je výstupný údaj. Výstupná vlastnosť 0 alebo 0. A tu máme reťazec. Takže do zásobníka volaní si dáme 21. Tam sa chceme vrátiť. Musím si to oddeliť. Takže chceme sa vrátiť na 21.
Vytvoríme si nový frame. Tá funkcia bashTest má až 4 parametre. Začneme parametrom G, čo sa stane našou lokálnou premennou G. Už sám názov napovedá, že to bude nejaká funkcia fko. To je premenná, ktorá odkazuje na túto funkciu začínajúcu na riadku 11, takže pridáme referenciu na túto funkciu. Vstup, premenná vstup. Z toho objektu vstupov nás zaujíma hodnota vlastnosti 0, čiže 0. Takže vstup je 0. Potom máme premennú výstup. Hodnotou je hodnota vlastnosti 0 v objekte výstupy. To je tento objekt. A vlastnosť 0 má hodnotu 0. A ešte tu máme parameter meno testu. To je reťazec 0. Primitívna hodnota. Dobre. Lokálne premenné máme, môžeme prejsť do tela funkcie. Takže čo v tom tele máme? Máme tu výstup, to vieme, čo je 0. Len najskôr musíme zistiť, čo dostaneme, keď zavoláme na vstup tú našu funkciu f. To je funkcia, ktorá je na riadku 11. Gčko a fko ukazujú na tú istú funkciu. Tak ideme volať funkciu, tak do zásobníka volaní si musíme vložiť návratovú adresu, to je riadok 15. Voláme funkciu, musíme si vytvoriť frame. Tá funkcia, ktorú voláme na riadku 14, má parameter x. To bude naša premenná x, naša lokálna premenná, a voláme ju s hodnotou vstup, čo je 0. Takže primitívna číselná hodnota 0. Tá funkcia hneď vracia výsledok. 0 krát 3 je 0. Frame môžeme ničiť. A tú 0 ideme vrátiť na riadok 15. 15 vyberáme z zásobníka volaní. Na riadku 15 teda dostaneme 0. Výstup je tiež 0, 0 sa rovná 0, tak do konzoly vytlačíme test, medzera 0, medzera úspešný. Takže log, opäť to musím ešte viacej oddialiť, takže test, nie test, ale text bude test, medzera 0, všetko píšem bez úvodzoviek, test 0, prejdený. Na konci nie je žiadna bodka, žiadny výkričník, takže môžem dať enter. Dobre. Takže tá funkcia bash test ukončila svoju činnosť. Else sa nevykonáva, vždy sa vykonáva iba jedna časť kódu, buď if alebo else. Takže tento frame môžem zničiť.
Vraciam sa na riadok 21, 21, vyberám do zásobníka volanie. Nemáme tu žiadnu návratovú hodnotu, teda máme nedefinovanú, keď nenatrafíme na return, ale ten výsledok nikoho nezaujíma, tak ideme na riadok 22. Opäť voláme tú istú funkciu, len s inými argumentmi. Všetko máme pripravené, všetky argumenty vieme, takže do zásobníka volaní vložíme 22. Opäť si musíme vytvoriť nový frame. A opäť tam musia byť tie 4 premenné. Najskôr premenná G, do ktorej ukladáme hodnotu premenné F, čo je referencia na túto funkciu. To bude tam stále to isté, to G bude, to sa nebude meniť. Budú sa meniť iba ďalšie 3 premenné, hodnota ďalších troch premenných. Takže ďalšou premennou je vstup. Vstupom bude hodnota vlastnosti 1, na ktorú ukazuje tá premenná vstupy, čiže jednotka. Vstup je jednotka. A aký očakávame výstup? Je to prvé O alebo nie? Radšej pre istotu to zmažem. Nechce sa mi ísť odznova. Ale asi to bolo správne. Takže výstupom bude hodnota vlastnosti 1 v tom objekte výstupy. Ak by sme chceli byť úplne presný, hodnota vlastnosti 1 v premennej, ktorá ukazuje na tento objekt. A je to 2. Očakávame výstup 2. No a ešte tam máme meno testu. Meno testu je reťazec 1. Môžeme prejsť do tela tej funkcie. Výstupom je teda 2, očakávaným výstupom. Musíme si zistiť, čo je skutočný výstup. Musíme zavolať funkciu g, čo je vlastne funkcia, ktorá začína na riadku 11, čiže vlastne funkcia f. Takže ideme volať funkciu. Do zásobníka volaní si uložíme návratový riadok, čo je riadok číslo 15. Volali sme funkciu, vytvoríme si frame. Tá funkcia má jediný parameter x, to bude naša premenná. A voláme ju s argumentom vstup, čo je 1. Funkcia nám hneď vracia výsledok, 1 krát 3 je 3. Frame už nepotrebujeme, ničíme ho. Trojku ideme vrátiť na riadok 15. 15 vyberáme do zásobníka volaní. Takže navratová hodnota bola 3. Výstup, očakávaný výstup mal byť 2. Trojka sa nerovná dvojke. Takže toto je neplatné. Táto podmienka, takže sa vykoná tento riadok kódu. Takže do konzoly píšeme text bez úvodzoviek. Test medzera, meno testu bolo 1. Test 1 neúspešný. Funkcia je na konci svojej
na konci svojho života, takže tento frame môžeme zničiť a o chvíľu vytvoríme rovnaký frame znovu. Taký je osud funkcií, že pri každom volaní sa vytvára nový frame. Aj keby tam mali byť presne rovnaké mená premenných a presne rovnaké hodnoty, čo nebude úplne pravda, teraz hodnoty budú iné. Takže ničíme frame. Ideme s výsledkom na riadok 22. 22 vyberáme do zásobníka volaní. Sme na riadku 22, tu sa nič nedieje. Prechádzame na riadok 23. Opäť chceme volať funkciu bash test do zásobníka volaní. Si vložíme 23, vytvoríme si nový frame už známymi premennými, máme ich tu, najskôr gčko, hodnotou bude hodnota premenné f, čo je referencia na túto funkciu, teraz premenná vstup. Hodnotou bude hodnota vlastnosti 2 v objekte vstupy. Vstupy 2, 2. Dvojka. Teraz očakávaný výstup. Očakávame výstup. Takže premenná výstupy, referencia na tento objekt. Vlastnosť 2 a máme tu štvorku. Očakávame štvorku. A dáme si ešte aj meno testu. To využijeme pri tom logu do konzoly. Takže meno testu bude reťazec 2. Takže primitívny reťazec 2. Môžeme prejsť do tela funkcie. Očakávaný výstup je 4. Musíme zistiť, čo nám vráti volanie funkcie g na tom vstupe. Vstup je 2. Voláme funkciu g. Do zásobníka volaní si uložíme návratový riadok, čo je riadok číslo 15. Vytvoríme si nový frame, parameter x, čiže premenná x, a voláme to s tým vstupom, čo je 2. Nastavíme tam číslo 2. Tá funkcia nám nevráti výsledok 6. Ničíme frame. S tou 6 ideme na riadok 15. 15 vyberáme z zásobníka volaní. Takže 6 a výstup je 4, 6 je rôzna od 4, takže ideme do tejto časti kódu inak. Do konzoly teda ideme vytlačiť text test, medzera meno testu je 2, test 2 neúspešný. Enter. Došli sme na koniec funkcie, ničíme frame. Zo zásobníka volaní vyberáme riadok 23. No a tým aj skončíme túto úlohu. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata.